Čo zdravím u videa. Toto je keyboard. Herná klávesnica s myšou. Od značky TT Sport. Pro všetkého Challenge Prime. Nevzala ani drahá, neviem. 60 eur stala. Tak som zvedavý, aká bude. Má to dokonca vraj nejaký software. No, ovládanie tých letiek svetelo, takisto aj na myšku. Takže som zvedavý, ako sa s ňou bude hrať. Takže balenie obsahuje, toto je zrejme manuál. No, je, má to aj český jazyk, poľský, najlepšie. Vysvetlenie, čo je čo. Zaujímavé. Kábel ma zaujíma, aký dlhý kábel je. Tak kábel vyzerá byť, že to je celkom dosť dlhý. Takže sa dá napojiť ako externá klávesnica aj k notebooku, ale hernému, alebo čisto k počítaču. Toto to má zhruba 1,20 m môže mať. Takže takto vyzerá. Je celkom ľahká. Fakt, ľahká je. Prevedenie je mátne s lesklým. To je ovládanie hlasitosti. Počuť, ako sa točí, to veľmi neviem, či by dobre. Takisto je tu rovno aj pod ruky. Vyzerá to. Malo by to byť dobre, vzadu to vyzerá. Takto. Na to aj držiak. Vlastne nie držiak, ale ako sa to povie, na spodok myška. Odložím. Není dokonca ani hlučná. Som skôr povedal, že ideálna pre tých, čo robia stream. No nemajú extra nejaký špeciálny mikrofón. Že nebude počuť ťukanie. Takže toto si myslím, že vyzerá byť OK. No. Myslím, že na hranie to bude úplne stačiť. Tie tlačítka nie sú nejak extra hlučné, z môjho názoru. Dobre, to vyzerá byť. Tu je aj logo. Čiže tie diodky, ktoré by mali svietiť. Je tu samozrejme ovládanie extra nastavenie lediek. Aké má byť podsvetenie, v akých farbách. Dokonca je to napísané podsvetenie. Nebo ukázanie. Nie, ale na krabici myslím, že bolo, nie? Myslím si, že takéto všelijaké farby by mali byť. Oranžová, žltá, zelená, modrá, fialová, silno fialová? No dúfam, že bude aj červená, lebo červenú chcem. A tento software je stiahnuteľný. To som si tam všimol v manuáli.
Poďme na myšku, to bola klávesnica. Samozrejme, port je, myslím, že to je 2.0, lebo modre sú označené 3.0. Takže vyzerá to takto. Poďme na myšku. Herná myška. Čo obsahuje? Tiež je to toho istého výrobcu. Má bočné tlačítka. Takže to bude výhoda. Zatiaľ sa to kože veľmi ľahko. Uvidím, ako to bude fungovať na podložke. Zabalené je tak dobre. Tiež je to USBčko. Aký je kábel? Dlhý. Mohli by to trošku lepšie dávať, akože zmotávať. Takže kábel je dlhý, myslím, že celkom slušne. No. Zhruba metr. Odhaduje metr a pol. Samozrejme, obidva káble, aj z myšky, aj z klávesnice, je nie gumený, ale sú jak nite viazaný. Takže myslím, že by sa nemal káziť. Tu je to tiež tak trošku jak feci spevnené. Takže uvidíme, čo to bude robiť. Táto klávesnica vraj, ešte ku klávesnici sa chcem vrátiť. Vraj to má mikro, či makro tlačítka. Tak som zvedavý, ako to bude prebiehať to nastavenie a ako budú vôbec fungovať. Koľko je táto myška, to je RGB. Niečo o myške. Neviem, som je to, že to asi je len 3000. Škoda, že tu je nálepka. Ale všetko asi vyzerá 3200 optický, ten optický senzor. Vidím lepšie označenie. Vôbec. Takže. Môžete ešte v manuáli si pozrieť. To píše 3200 je senzor DPI. Nie je to bohvie čo. Prakticky ja túto myšku aj tak používať nebudem, lebo ja mám svoju obľúbenú značku tejto hernej myšky. Takže túto myšku ani maximálne tak vyskúšam, ale nebudem s ňou hrať určite. Možno že vyskúšam, možno že sa mi bude lepšie, ale to pochybujem. Malo by svietiť aj logo na myške, neviem či toto bude svietiť. Malo by to aj svietiť, po prípade to môžem skúsiť narýchlo zapnúť. Takže zapojil som to. Takže takto to svieti, dokonca aj pekne logo svieti. Ako na klávesnici, tak aj na myške. Momentálne sa prehadzuje farba. Zhasnem svetlo, že ak to vlastne bude vidno. No, znie to zaujímavé. Takže takto. Vidíme, aké to má všelijaké farby. A bola tam aj červená, super. Fialka, červená, oranžová, žltá, zelená. Aj sa to dá, čo som čítal predtým, som sa rozprával v predajni, tak je to, že nedá sa vraj nastaviť, že bude šeliak behať iba jedna farba, alebo takto, že vraj sa dá, no tak neviem, uvidíme, vyskúšam to. Ale takto to kompletne svieti. Ešte otestujem, zrobím menšie videjko potom, že ako bude fungovať.
celkom zaujímavá. No, ako vidím, tak hlas mi neukazuje, že sa zvyšuje a znižuje. No nie, momentálne, aha. Pozrel som, ide. Aha. Toto je na svetelnosť momentálne. Ale že keď sa nastaví svetlo, tak to bude už aj čisto na hlasitosť ten gombíček. Toto reaguje hneď, čo sa týka hlasitosti, ako pozerám. Bez FN tlačítka. Dokonca ani FN tady není. Reaguje normálne, ako pozerám na monitor. Mám ho za sebou samozrejme, lebo taký dlhý kábel je fajný. Celkom dobrý. Takže takto svieti, tak to vyzerá. Takže ja vám ďakujem za zhľadnutie. Keď sa vám to páčilo, dajte komentár, alebo ak chcete sa niečo opýtať. A môžete aj šarovať video. Tak vás zdravím a lúčim sa. A prajem príjemné hranie. Majte sa.